tak organizáciu zase prevzal náš nitriansky klub, spolupracovalo na tom mnoho ľudí. My sme túto akciu pripravovali už od konca októbra alebo začiatku decembra. No a v Lani sme mali 200 ľudí, čo padol na Slovensku rekord. Ja myslím, že budeme atakovať túto hranicu aj tento rok. Dali sme prísľub do základnej školy Tulipánova, ktorá nám poskytne zázemie po akcii, že nebudeme mať viac ľudí ako v Lani, ale o tú akciu je taký záujem. Naozaj sme vyhlásili, že môžem prísť maximálne 180 ľudí, ale viem, že prihlásených ich bolo už o niečo viacej. Takže z toho dôvodu, aby sme sa zmestili do tej školy. Teplota vody je tesne pod 5 stupňov. No, jedinú výhodu to má, že práve to, že nemusíme robiť ľad, čiže nám tá príroda uľahčila robotu. Na druhej strane sme prišli o tú pravú zimnú atmosféru.